Dobrý deň, priatelia. Vítajte pri našom novom videu. Dnes sa pozrieme na pripravovaný úsek rýchlostnej cesty R2 medzi Kriváňom a Mýtnou. Tentoraz však nie z obvyklého leteckého pohľadu dronu. Priblížime vám realitu z perspektívy vodičov, ktorí týmto úsekom prechádzajú. Našu prehliadku začíname v križovatke pri obci Kriváň, odkiaľ prejdeme cez obec a postupne sa dostaneme dolinou Krivánskeho potoka až k obci Píla a nakoniec skončíme našu prehliadku v Mýtnej. Počas celej trasy uvidíte, že aj z pohľadu vodiča má táto majstrovsky premyslená stavba čo ponúknuť a že šoféri obdivujú jej technické riešenia a rozsah.
Týmto sme sa dostali na koniec úseku a zároveň na koniec našej jazdy. Aj z pohľadu vodiča je vidieť, že pripravovaná R2 má veľký potenciál. A to je z videa o výstavbe rýchlostnej cesty R2 medzi Kriváňom a Mýtnou z pohľadu vodiča všetko. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.